Ak sledujete tento kanál pravidelne, určite ste si všimli, že už nie sme 5, ale sme už 6. Koľko? 8 minút. Od počiatku ľudstva sprevádza ženy jedinečný okamih, v ktorom sa rodí nový život. V tomto videu vám prinášame jedinečné svedectvo. Svedectvo o pôrode. To by sme už mali ísť, nie? Pred pokračovaním upozorňujem. Toto nie je obyčajné video. Žiadny rýchly dopamín a žiadne memečka. No, sranda tam bude, pravda, že? A už ide kontrakcia, ide? Bude to cesta od kontrakcií až po prepustenie z nemocnice. Pozriš sa. Že každých 5 minút, áno? Každých 5 minút. 5, Monči, poďme. ale prosím ťa, navaríš niečo? Lebo porodím tu. Mať v brúšku bábätko nie je len zázrak. Je to aj výzva. Každý mesiac rastie a s ním aj telo ženy. Dobre hovorím? Múdro hovoríš. Predstavte si, že máte v brúšku rôzne druhy ovocia, ako napríklad čučorietka, jahoda, broskyňa, citrón, mango, papája, baklažán, kokos, malý vodný melón, tekvica. Ak si chcete pozrieť konkrétne mesiace, v tomto videu to nebude. My sa zameriame na tú tekvicu, čiže 9. 10. mesiac, lebo v tejto fáze chce ísť von. Bábo, nie tekvica. Ako často máš kontrakcie? Každých 5 minút. A ako sa cítiš? Juhu. Aká to bolesť? Zlá. Maminka, ideme na to? Ideme. Maminka, na čo čakáme? Odíde kontrakcia. Aký máme čas? Bez ohľadu na bolesti, administratíva musí byť vždy dodržaná. Takže tehulky, vyberte si občiansky, zdravotnú kartičku, pás, vodičský, zbrojný pas. A nezabudnite rybársky preukaz. Maminka, povedz, ako sa cítiš? Ideme na 9. Zle. Budeš rodiť? Áno, už chcem do toho. Čo sa týka kontrakcií, tak toto je najlepšie tehotenstvo? Áno. A teraz máš aké kontrakcie? 2,5 minúty. Porodíme dnes alebo zajtra? Čakáme na Monču, išla tam na pôrodné sály a ja tu čakám. Stále čakám a čakám. A potlačíme. Výborne, Monička. Pritlačíme. Detičky, pozerajte, pozerajte. Maminka, ako sa cítiš? Takže mi padol kameň. Poznáte ten pocit, keď si konečne vydýchnete? Keď splníte tú náročnú úlohu? Presne takýto pocit je, keď žena porodí dieťa. Mám pravdu? Presne tak, hovoríš z vlastných skúseností. A áno, potom som prehryzol, teda rozhryzol, Čo je to so mnou? teda prestrihol pupočnú šnúru. A takto vyzerá typický deň po pôrode. Takže moja večera, krupicová kaša, džúsik, jablčkový, roštek a šunka. Asi 5:30 ráno. Som tu úplne sama. A nemám tu ani Eliho. Museli ho sledovať celú noc, lebo mu klesol cukor. Mal 2,
lebo nechcel papať, lebo je lenivý. Stále len spí. Aj keď ho preberem, že na papanie, tak zaspí, proste nechce nič. Chce len spať, je unavený z pôrodu, ako aj ja. A dnes prídu veľká či s tatinom, tak už sa teším. Žijem si tu pár dní, ale už sa teším domov. Papa. No čo si robil celú noc? Si nebol s maminkou, že? Že? No, museli ti dávať cukor, lebo si mal nízky cukor, že? No, chudáčik. No. A teraz dáme papať? Ty si asi hladný. Ty si asi veľmi hladný. Tak ideme papať. Tak, Eli sa napapal. Joj, a teraz spínka. Druhý deň v pôrodnici. Obedík. Lilka. To halušky s kuracím stehnom na števe. Vyzerá to dobre, čo? Dobrú chuť. Nenechá sa rušiť. Pekne spínka. Presne ako v brúšku. Vôbec nekopal. Iba strašne slabo. Už som si myslela, že niečo sa deje a pritom je len lenivý. Takto vyzerá izba na 600 nedelí v Kramároch. Toto je presne trojlôžkový pokoj. My sme tu pri pokojne, čo je úplne super, lebo Eli získava vitamín D, nebudeme mať žltačku. Toto papáme, skriňa, balkón, kúpeľňu a vecko máme na chodbe, ale to vôbec nevadí, lebo je to túto úplne blízko oproti. Umývadlo. A ja. Čau. Tak sme sa napapali, že Eli teraz si odgrgáva a že vraj zajtra môžeme ísť domov asi. Vždy, keď sa zobudí, tak takto potichu počúva. Dnes je 4. marca a my ideme domov. Že Eli? Na tento deň všetci otcovia čakajú ako deti na Vianoce. Konečne, po stresujúcich dňoch budeme všetci spolu. Pousmiel sa. Eli, čo hovoríš na to, že máš jeden týždeň? Si starý 7 dní. Vy sa aký malý. To je tam. A pravda, že príbeh nekončí a novorodenec musí ísť čo najrýchlejšie k obvodnej lekárke. A už ide maminka. Ideme pani doktorke. Maminka, ako sa cítiš po porode? 7 dní po porode? Už lepšie. Od tohto momentu, od momentu narodenia, budete mať mnoho rád od vašich blízkych. A keďže my máme 4 deti, tak dáme vám tiež jednu radu. Je potrebné, aby rodič, matka a otec zistili na vlastnej koži, čo to znamená vychovávať dieťa. Keď príde buď svokra alebo mama pomôcť, tak žiaľ, tí rodičia nemôžu využiť ten potenciál, ktorý v sebe majú. Presne takýmto postupom sme išli my a vychovali sme 4 deti. A máme s nimi pevný a nezlomný vzťah. Vždy pri tej výchove je potrebné, aby sa tí rodičia, manželia zlomili. Proste rodičia musia prejsť nespavosťou, stresom, pravda, že? A to je asi všetko. Nespavosť, stres, to ide ruka v ruke. Každopádne, ak ste toto video dopozerali do konca, dajte like, dajte odber, nech viem, že môžem ďalej produkovať takýto obsah. A keď sa pýtate, prečo mám na sebe oblek, je to z jednoduchého dôvodu. Je to pre otcov. Otcovia, keď idete prvýkrát za svojim dieťaťom po pôrode, spravte skvelý prvý dojem.